Ahojte ľudia, ja vás vítam u nového videa a ukážeme si zajka jedného. Takže poďme na to. Poďte dajte dobrovoľný. Tento je veľký hyperaktívny. Ty poď. Trebárs. Že toto je malý zajko. Vymyslite mu meno ináč. Môžete mu vymysleť meno. Je hnedá farba, takže odmienite. Neboj sa, som ja. Ináč dneska sa nám v robote zadarilo. A tak trochu sme odtrhli rameno na aute. Alebo zlomili rameno na aute. Takže tak. My poďme kurie zavrieť. Si vás dám sem. Aby ste aj dačo videli. Tak. Nemusíte teraz chodiť so mňou, mám stojan, takže dám si vás na stojan. Bude to lepšie. Takže uvidíte všetko. Poďme na stok. Stáž hore. Vidíš. Takže zlomili sme to rameno a ak by ste mali dať na predaj, dáte auto, dajme tomu na nejakej 1000 do hory, tak môžete napísať do komentára. A TikTok vám máte, tam je tiež mladý pilčík, takže do komentára na TikToku môžete teď poslať auto. A máte auto a sumu. Takže I love you so and then... Týchto vám ešte ukážem. To sú tie zlatí. Ty mi nehry stojan. Tak. Títo sú tiež pekní. Aj táto je pekná. Takže táto. Ešte si poďme zavrieť tieto tu. To by mohlo byť všetko. Ináč pridám vám fotku, mám to odfotené, auta, aj ramena, ako ho zlomilo, takže budete to mať na konci videa. Takže tak. Neujde vám nič, takže môžete sa pozerať na všetko. A pýtali ste sa ma, že prečo vysypávam zrno. Tak je to preto, aby ho do nezožral večer. Lebo tu máme také... Máme tu návštevu, takže preto vysypávam. Aj keď polovica je vždycky na zemi, keď vysypávam, ale tak... Ale tak... Ak by vás to zaujímalo, teda asi vás to zaujíma, keďže sa ma to pýtal jeden týpek. A už rovno môžeme odpovedať aj na nejaké otázky. Zase na nejakú jednu, lebo ma napadla, takže môžeme si na ňu odpovedať. Bol tam dotaz, že koľko traktorov vlastníme. Vlastníme jeden traktor. Je to tá istá 72, ako ste ho videli. Je to tá, čo má na videu, čo nosím a má
Dávam ho na video, takže to je ona. Takže keď vás to tak zaujímalo, tak tu máte odpoveď. Takže neviem, prečo to natáčam tam, keď ja som tu, ale tak. Chápete? Ale teraz to má už výhodu, si vás môžem žovrať aj do hory. Tam si vás na peň položím, alebo dade, a budete vidieť všetko. Tam bude natáčať všetko, keď bude dať strom alebo čo. Aj keď budem opílovať, všetko budete vidieť. Keď si vás položím, tam máme taký jeden peň. Takže tam vás pojesnem, alebo aj keď budeme ako zrazávať. Takže položím vás na zem so stojanom, dám tam telefon a môžem natáčať. Takže to by bolo pre dnešné videjko všetko. Dajte mi like, odber a komentár napíšte, či dáte auto na predaj, alebo nemáte auto na predaj. Ja vám dám vedieť, že či ešte zháňame auto, alebo nie. Takže môžete napísať, budem rád. A samozrejme like, odber, to je jasnačka, hádam, nie? Či ešte nie? Ale tak môžem vám ukázať. To je sestrin auto, to je Fabka. A toto je z nášho auta. Tu je to zlomené rameno. Je tu z Fordu C-Maxu. Išli sme do roboty dneska a zlomilo ho, takže čaute.